galériou ťaháš. Ale ty si taký milý, lebo si buldoček potom, hej, to je buldoček. A ešte si aj aniel, tak to má aj krídla. To se preháňať nepreháňať. Toto. No tak toto je robené podľa grifa egyptského, hej? Vampíra to používal na polnom Bonaparte. Asi, áno, presne tak. A Peter, aj pre teba máme, pre Petra ešte. Lebo Peter nám to každý štvrtok, keď sú tie expedície za umením hrá, ale sa mi na poslednú chvíľu nepodarilo nájsť poriadnu tašku. Tak aby si mal dačo na klavír a potom dačo, čo viete, s perkom úplne dohromady, tiež to máš peknú pohľadnicu malovanú ústami a nohami. Tak s prianím, aby si to teda užila. Ďakujeme veľmi pekne. Ukážte, ukážte. O, Alebo si taký poklad, tak budeš mať koníka zlatého na klavíri. A to asi tušíš, čo je. No, viedenský Gustav Klimt, ne? Áno. Z boku asi troška je paska. Áno, to už. Sú to malé šálky na espresso, lebo Peter strašne dobre espresso robí a ho má veľmi rád. Tak máte to ako dvojku, môžete si s Ferkom popíjať, aj keď